Barán s obrovskou hlavou a rohami je neodmysliteľnou súčasťou bystrického hokejového tímu. Je tak obľúbený, že na Facebooku má dokonca svoju vlastnú stránku, kde mu ľudia a fanúšikovia môžu napísať. Od 4. decembra tu ale nič nové nie je. Barán prestal prispievať. Začal mať trošku časové problémy, čiže jeho časový stres spôsobil, že sa ospravedlnila svoju kariéru. Nášho maskota musel skončiť. Hokejový tím preto začal hľadať novú posilu, ktorá by dokázala rozprúdiť zábavu, nabudiť ľudí na štadióne a jednoducho poriadne fandiť. Náš Barán musí teraz spĺňať dve základné podmienky. Musí to byť zabávač, extrovert a musí vedieť dobre korčuľovať. Nič viac nepotrebuje vedieť. Už potom, keď začne zabávať tých ľudí na zimnom štadióne počas zápasov, sám sa naučí veľa zaujímavých vecí. Novým Baránom sa chce stať aj Peter. Študuje herectvo, s hamblivosťou teda problém nemá a spĺňa aj podmienku, že vie korčuľovať. 9 rokov dokonca hrával hokej. Základná otázka, ty si fanúšik Baránov? Určite áno. Čím ťa zaujala táto ponuka? Mne napísal kamarát na Facebooku, že sa hľadá nový maskot a že ty by si sa na to hodil, takže sa mám ozvať, tak som sa ozval. A zdá sa, že sa na to naozaj hodí. Po osobnom pohovore sa v klube rozhodli, že to s ním vyskúšajú. To ale neznamená, že si ho v klube aj nechajú. Stále tak majú šancu aj ďalší. No ja som vždy rád, keď sa ľudia smejú, zabávajú a keď ja k tomu môžem nejako pomôcť, tak akýmkoľvek spôsobom, a myslím si, že toto je dosť vhodný spôsob, tak prečo to nevyužiť? To, ako to Petrovi v kostýme maskota pôjde, môžu hokejoví fanúšikovia zhodnotiť už v piatok. Barán sa po viac ako dvojmesačnej prestávke opäť objaví na tribúnach.